Už 15 rokov Liga za duševné zdravie mení postoje verejnosti k nášmu zdraviu a kampaňami destigmatizuje duševné problémy. Začala sa ďalšia edukačná kampaň, ktorá nás nabáda, aby sme hovorili o duševnom zdraví. Mlčanie totiž udržuje tabu, znemožňuje rýchle riešenia a odsúva neliečených ľudí do dlhodobých práceneschopností a do sociálnej vylúčenosti. Kampaň vyvrcholí 12. ročníkom zbierky Dni nezábudiek, happeningom, výstavou a Dňom otvorených dverí. Celoslovenská kampaň Dni nezábudiek 2015 sa začala už 1. septembra a potrvá až do konca tohto roka. Kampaň sprevádza celonárodná zbierka, ktorá v uliciach ponúka edukačné letáky a malé modré nezábudky. Dobrovoľníci v zbierke vysvetľujú, že duševné problémy môžu stretnúť každého, bez rozdielu vzdelania či intelektu. Zbierka sa koná viacerými formami. SMS-ky na číslo 833 môžete posielať až do konca októbra. Dobrovoľný príspevok za malú modrofialovú nezábudku môžete prispieť v uliciach od 16. do 20. septembra. No a okrem SMS-ky alebo príspevku v uliciach môžete poslať finančný príspevok aj priamo na čísla účtov Ligy za duševné zdravie. Všetky informácie sú na edukačnom letáku alebo na webovej stránke. Pošlite SMS na číslo 833 alebo dajte dobrovoľný príspevok za modrú nezábudku od dobrovoľníkov v uliciach Slovenska od 16. do 20. septembra. Alebo si nájdite čísla účtov a pošlite financie priamo na účty Ligy za duševné zdravie. Pomôžte nám pomáhať. Ďakujeme.